Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React.js a Kodiry. Venujem sa tu tréningu na nižšej strednej úrovni. Čaká ma posledný level v kapitole Háky. Máme vytvoriť komponent, kde budeme kontrolovať, či heslo a potvrdené heslo sa rovnajú. To je bežná vec na internete, keď sa niekde registrujete, že dávate heslo a to heslo potom píšete ešte raz, aby sa vylúčili prípadné preklepy hneď v tom prvom hesle. Máme tu funkciu hesla sa zhodujú, takže vytvoríme taký komponent. Poprvýkrát tu vidím používanie let miesto const, čo by malo byť podľa mňa aj v tých minulých príkladoch, minulých leveloch. Takže vytvoríme si premennú heslo, nastav heslo, použijeme túto funkciu a defaultne bude to prázdne. Musí to byť polná deštrukcia, takže všetkému tomu, čo som povedal, vyhovuje možnosť C. Je to v podstate analogické s tým ďalším riadkom, kde vytvárame premennú a funkciu, ktorou meníme túto premennú pre potvrdenie hesla. Vrátime ten komponent. Budeme tam mať dve textové polia. Do prvého píšeme heslo. Máme tu k udalosti zmeny priradený ohľadač udalosti. Čím meníme to pôvodné heslo, tu budeme meniť to heslo potvrdzovacie, overovacie, či sme neurobili niekde preklep. Začiatok šipkovej funkcie tam už máme, takže použijeme toto. Cez E, cieľ hodnota, sa dostaneme tej hodnote, ktorú sme napísali. To máme aj tu, ale my potrebujeme potvrdzovacie heslo, potvrdzovaciu funkciu. Takže je to naozaj iba Ačko a tu, ak sa tie dve hesla rovnajú, tak sa objaví text hesla sa rovnajú, inak hesla sa nerovnajú. Dáme to otestovať a očakávam posledné konfety v tejto kapitole.